Bitcoin je na cene 69 500 dolárov v miernom poklese za posledných 24 hodín, ale za posledných 7 dní v, stále v pluse. Vyše 5% kým Ethereum stúplo pred deadlineom v prípade žiadosti OneEgo, spotové Ethereum ETF za posledných 7 dní o vyše 25% a dnes sa obchoduje zatiaľ teda za posledných 24 hodín o 0,6% hore. Najväčšiu volatilitu však očakávajte až v následujúcich hodinách, potom ako príde rozhodnutie v prípade tej spomínanej žiadosti OneEgo. Sú tu dnešné kryptoráne čaute, ja som Martin, toto je YouTube kanál Zaujalo ma, díky za like, díky za odber, ak ste fanušikmi správ zo sveta digitálnych aktív. Samozrejme, díky aj všetkým tým, ktorí občasne podporia túto moju tvorbu, napríklad aj donatom cez Lightning Network, aj cez tú grafiku, ktorú teraz vidíte aktuálne na obrazovke. Poďme si rýchlo povedať, čo nové za predošlých 24 hodín, opäť niekoľko veľmi zaujímavých správ a potom už budeme netrpezlivo čakať na to, ako EZ si rozhodne o žiadosti v prípade toho etf na Ethereum. Fear and greed Index z Bitcoinu je aktuálne na úrovni 76 bodov zo 100. stále sme v zóne extrémnej chamtivosti. V Spojených štátoch schválili kľúčový kryptozákon, tzv. FIT21, o chvíľu o tom poviem viac, ale ešte predtým sa pozrieme na Bitcoinové ETF, te zaznamenali príliv ďalších 154 miliónov dolárov, čo je okolo 2211 Bitcoinov. Najviac išlo do BlackRocku, Roku, 92 miliónov 75 do Fidelity a z Grayscale Bitcoin Trust, respektíve GBTC, odišlo 16 miliónov dolárov. Ďalší, už 8 pozitívny deň v prípade bitcoinových ETF v uh, v ráde uh, ten pozitívny sentiment ohľadom ETF sa jednoznačne do toho trhu vrátil a ja len pripomínam, že ten veľký ošiel okolo nich hlavne vo februári a marci bol podľa môjho názoru hlavný katalizátor rastu bitcoinu k historickým maximám, ktoré dosiahol 14. marca. Pokiaľ ide o Ethereum ETF, tak včera ďalší giganti aktualizovali svoje žiadosti o spotové Ethereum ETF. BlackRock, Grayscale a Bitwise upravili formuláre so označením 19B-4. Rovnako ako deň predtým, tak urobili OneEck, Fidelity, Franklin Templeton, Investco Galaxy a ARK a 21 Shares. Všetci zhodne upravili tie žiadosti, takže z nich vylúčujú možnosť stakingu ETH, ktoré bude kúpená pre potreby týchto ETF-iek na Ethereum, čiže nebude tam nejaké to dodatočné zhodnocovanie skrz staking. Je to taký, dá sa povedať, že krok formy ústupku voči SEC, ktorá vníma hlavne ten staking ako problémový a môže viac súvisieť alebo nabadať k tomu, že Ethereum je cenný papier. Aj preto to, takto ústupili a tým sa snažia zvyšiť svoje šance na to, že bude ETF-ko na Ethereum schválené. Dnes je ten deadline 23. maj. SEC môže rozhodnúť kľudne v tých večerných hodinách amerického času, čiže my sa tu môžeme dozvedieť niekedy naozaj neskoro. Večer ako to dopadne, zatiaľ sú tie odhady také, že dôjde k schváleniu Ethereum ETF, ale samozrejme nemôžeme vylúčiť ani tú možnosť, že dôjde k zamietnutiu. Pokiaľ ide o tie bitcoinové ETF, ktoré boli schválené 11. januára, tam som bol 10. januára, pardon, 11. sa začali už obchodovať. Tam som bol naozaj na 99% presvedčený, že dôjde k schváleniu. V prípade týchto Ethereum etf ja osobne som očosi opatrnejší a keby sa neobjavili tie správy z posledného týždňa, tak by som skôr typoval, že dôjde k tým zamietnutiam týchto žiadostí. Očakáva sa, že ak SEC schválí tú žiadosť Banek, tak schválí rovno všetky tie ostatné, čiže Fidelity, Franklin, Templeton, Invesco, Grayscale, BlackRock, Bitwise a tak ďalej, hneď bude tých ETF-iek na Ethereum viac, rovnako ako to je v prípade Bitcoinu, alebo bolo v prípade Bitcoinu, že oni neschválili len žiadosť ARKu, ale schválili aj všetky ostatné. Za zmienku stojí aj krásny pohľad na akcie japonskej spoločnosti Metaplanet. Ja som o nej hovoril asi taký týždeň, dva dozadu. Je to firma, ktorá prešla tak povediac, uh, sa inšpirovala MicroStrategy a prešla na bitcoinový štandard. Zatiaľ zďaleka nedrží na súvahe toľko bitcoinov ako MicroStrategy. Je ich okolo, tuším, že 117, ale tým, že oznámila, že teda prechádza na ten BTC štandard a bude kupovať bitcoiny do svojej rezervy, sa stala veľmi oblúbená na tom japonskom akciovom trhu. Akcie tejto firmy vstúpili na 93 centov počas včerajšieho obchodovania. Za posledné dva dni boli v pluse 127%, za posledných 5 dní až 193%, pardon, z sa, trochu ma škrabe v hrdle, takže uh, uh, ťažšie sa mi očistí rozpráva, toto všetko viedlo aj k tomu, že včera sa dvakrát prerušilo obchodovanie akcií tejto spoločnosti, lebo tuším, že keď za deň predvedie akcia nejaký 30-percentný rast, tak vtedy to prerušia to obchodovanie na pár minút. Dvakrát sa to stalo v prípade tejto spoločnosti, ktorá sama oznámila, že vlastne na ten bitcoinový štandard, alebo teda na ten bitcoin prešla z tých makroekonomických dôvodov, citujem, je to priama reakcia na pretrvávajúce ekonomické tlaky v Japonsku, najmä vysoké úrovne vládneho dlhu, dlhé obdobia záporných reálnych úrokových a následne slabnúci jen Poďme ďalej, poďme možno ešte k tomu ETF-ku v rýchlosti. Joseph Lubin bol na Deep, Depcoine v Berlíne, to je vlastne CEO spoločnosti Consensys. On povedal, že očakáva, že dôjde k schváleniu Ethereum ETF-ka. Dnes teda EZC schváli žiadosť od OneEck, ale je možné, že teda spustenie tých produktov nebude hneď na druhý deň, ale že sa to oddiali. To som spomínal aj včera. S tom nejaké tie ohľadom tých S1 formulárov. Pokiaľ ide o to, že prečo EZC teraz trochu mení postoj na k tým Ethereum ETF a že asi ich schváli. Naznačil, že ten kabinet Donalda Trumpa teraz dosť intenzívne komunikuje s predstaviteľmi kryptomenového sektora a na SEC vzhľadom na to, že sa nevie, ako dopadnú prezidentské voľby na jeseň 2024, je vytváraný tlak, aby boli viac tak nejak neutrálni voči kryptomenám. Lubin skonštatoval, ak 40, 50, možno 60% voličskej verejnosti má digitálne aktíva, nechcete pošliapať ich portfólia, nechcete pošliapať inštitúcie, dôchodkové fondy alebo iné typy konzervovaných fondov, povedal Lubin. On tam vysvetľoval aj to, prečo konsenzis zažalovala EZC kvôli ich prístupu ku kryptomenám a ku kryptomenie Ethereum. On si myslí konkrétne, že EZC má nakročené k tomu, že chce veľmi podkopávať vlastne podnik napríklad metamasku, staking kryptomien vývojárov, kryptomien, celkovo chce podkopať Ethereum protokol, alebo do neho chce zaviesť možno aj nejaké zadné dvierka citujem, to je naša pracovná hypotéza myslím si, že chceli si privlastniť Ethereum v americkom štýle decentralizácie, kde sa každý musí zaregistrovať možno zaviesť nejaké zadné dvierka do kryptografie, takto nejak to vníma Lubin, alebo takto sa vyjadril v Berlíne takže toľko k tomu Ethereum ETF, ako vravím posledné hodiny zrejme a zatiaľ sú tie stavky na to, že TRMF bude napokon schválené, hoci ja sám priznávam, že som bol hľadom toho dlhú dobu skeptik podľa tých predošlých správ. Uvidíme, ako to teda dopadne a je tam ešte teda dôležité poznamenať a čo mňa bude veľmi zaujímať, že ak aj schvália to etf na Ethereum, že kedy sa začne reálne obchodovať, lebo ako vravím, zrejme ten scenár, že sa začne obchodovať nie na druhý deň, nebude reálny, nebude to úplne to isté ako v prípade toho, keď schválili bitcoinové etf -ko. Poďme naspäť k Bitcoinu, k Onchain chain datam od Glasnow, táto spoločnosť, ktorá sa špecializuje na analýzu blockchainu Bitcoinu, upozornila na Supply Last Active Age Band indikátor, ktorý nám ukazuje počet bitcoinov, ktoré boli na Posledné, naposledy aktívne pred jednými alebo dvoma rokmi a ten zaznamenal za posledné dva mesiace výraznejší pokles, čiže nám klesá aktivita zo strany tých dlhodobejších investorov. Počet bitcoinov, ktoré neboli aktívne 3 alebo viac rokov, naďalej zároveň rastie, čiže viac bitcoinov je na adresách tých, ktoré sú akumulačné a nedistribučné, čiže nezbavujú sa svojich bitcoinov. To všetko radokárad tomu tomu, že by Bitcoin mohli ísť alebo lebo tí dlhodobí držiteľia ako keby už prerušili ten svoj predajný tlak potom, ako Bitcoin vytvoril historické maxima. Podobne vyzerá aj pohľad na graf, ktorý ukazuje vlastne aktivitu všetkých dlhodobých držiteľov Bitcoinu, to sú tí, ktorí držia Bitcoin viac než 155 dní, ten taktiež zaznamenal pokles, čo môže indikovať zniženie predajného tlaku. Jednoducho tí, ktorí držia Bitcoin dlhšie, už realizovali svoje zisky potom, ako Bitcoin dosiahol historické maxima, teraz opäť sa stavajú významne neaktívnymi užívateľmi v rámci Bitcoinu a keď tí dlhodobí aby držiteľi a držia Bitcoin, to je veľmi silný predpoklad pre to, aby mohla ísť cena ďalej. Je to detálnejšie ešte popísané tu na, v tomto článku na kryptonovinky. No a ešte samozrejme sa vrátim k tomu zákonu o kryptomenách, ktorý prešiel snemovňou, respektíve lepšie povedané ide o zákon, ktorý sa týka finančných inovácií a technológií 21. storočia, označením ako FIT21 alebo FIT21. On úspešne prešiel snemovňou reprezentantov, veľa som ho o ňom hovoril tento týždeň, hlasovalo za ani 71 demokratov a 208 zo strany republikanov sa očakávala veľká podpora, len traja boli proti. Demokrati sa však výrazne pridali, 136 bolo proti, ale 71 bolo za, čo je dosť veľký úspech. Čiže výrazne úspel tento návrh zákona v snemovni reprezentantov. Je to zákon, ktorý v skrátke je vnímaný kryptomenovými firmami ako veľmi pozitívny, jasnejšie určuje to, za akých okolností má kryptomeny regulovať CFTC a za akých SEC, pričom CFTC pripisuje viac regulačných právomocí SEC, o čo si menej, aj keď napríklad Gabriel Shapiro, ktorý sa špecializuje aj na kryptomenové právo, povedal, že netreba zase to preháňať s tým optimizmom, že sú tam stále aj nejaké také body, ktoré dávajú SEC právo napríklad regulovať kryptomeny, u ktorých nie je úplne dostatočne jednoznačné, či sú plnohodnotne decentralizované Centralizované, čiže tam EZC si môže nájsť nejaké také zadné dvierka. No a e, tiež sú tam nejaké také body, ktoré e, uvádzajú, že EZC teda môže nejaké kryptomeny považovať za cenné papiere, ale napriek tomu by sa mohli z pohľadu toho investovania obchodovať ako komodity, čo je teda také nejaké zvláštne vyjadrenie, ale ja nie som právnik, takže žiaľ detálnejšie vám to nejak opísať nemôžem. E, čo je nutné poznamenať, to, že to prešlo s nemovňou reprezentantov, neznamená, že ten zákon je definitívne platný, je to len prvý, z, dá sa podať, troch krokov. Teraz to ide do snemovne reprezentantov a tam významnú pozíciu má napríklad Elizabeth Warrenová, ktorá je veľká kritička kryptomien. A v tom senáte bude hlasovať o tom zákone 100 členy senát, 51%, teda 51 senátorov musí byť za. Zatiaľ neexistuje ani žiadny časový rámec, do ktorého to musia rozhodnúť. Nie je tam nejaký deadline, že 7-14 dní a tak ďalej. Môže sa to naťahovať, budú tam preskúmania, vypočutia, navrhy na úpravy a tak ďalej. Nie je to vec týždňa, pravdepodobne skôr mesiacov, aj keď Určite republikáni sa to budú snažiť dotiahnuť do konca čím ďalej, alebo teda čím skôr. No a nutné je ešte poznamenať dve problémové veci pre túto vec. Joe Biden a White House alebo Bielý dom sa vyjadrili včera, že sú proti tomuto návrhu. Vo viacerých bodoch tam vidia nejaké rizika pre investorov v Spojených štátoch. No a Joe Biden je ten posledný, ktorý musí ten zákon podpísať. Čiže ak by aj ten zákon prešiel, prešiel Senátom a tá podpora by možno nebola taká jednoznačná, tak Biden môže ten zákon vetovať tým pádom by sa vrátil potom opäť do Senátu a v Senáte, aby sa opäť vrátil k Bidenovi a už ho nemohol vetovať, by zaň museli hlasovať dve tretiny, čo je teda 67% alebo 67 senátorov zo Senátu. Nestačí tá nadpolovičná mierna väčšina, čiže 51. Čiže Biden je zatiaľ proti, čím dáva náznak, že to bude vetovať. Ak by tam bola ale silná podpora aj zo strany demokratov, tak by to zrejme nevetovala a už by to do toho Senátu nevracal čiže ten zákon má stále pred sebou ešte nejaké tie prekážky. Vyjadril sa k nemu, alebo vyjadrila sa k nemu aj Ezisi Gerigensler Gensler, taktiež včera, rovnako ako Bielidom povedal, že nesúhlasí s jeho formuláciou, že vytvára nové regulačné medzery a ohrozuje stabilitu kapitálových trhov. Minimálne tam budú určite pokusy o to, aby došlo k úprave niektorých formulácií v tom zákone. Či to teda definitívne bude schválené, na to si ešte musíme zrejme skôr typujem niekoľko mesiacov počkať, ale ten zásadný prvý krok bol zvládnutý. Jake Červinsky, špecialista na právo, povedal, že za zákon hlasoval obrovský počet aj demokratov, čo je jasný signál nedôvery voči súčasnej SEC, ktorá je, dá sa povedať, tak nejak ako keby pod väčším drobnohľadom demokratov a um, Gary Gensler je vlastný človekom, ktorý je považovaný za spriaznený uh, prezidentovi Bidenovi. Brian Armstrong z Coinbase zas povedal, že to, že 71 demokratov hlasovalo za ten zákon, že je to totálne vyťazstvo a náznak jasných regulácií pre kryptomeny v USA. Toľko na záver dnešných kryptoraniajok Čakáme na finálny verdikt od hľadom Ethereum ETF. Ja vám o tom samozrejme poviem zajtra v ďalších kryptoraňakách, ktoré pravdepodobne budú natačené opäť z exteriéru, kvôli tomu, že zajtra nebude mať elektriku a dokonca to vyzeralo tak, že ju nebude mať ani dnes. Ale zatiaľ sa podarilo, takže ja to idem rýchlo uploadnúť, kým mi to tu náhodou nevypnú. Uh, všetko som dal do bitcoinu a už nemám ani na elektriku. Srandujem a tuším, že niekto to písal v komentároch k tomu predošlému videu, len som si na, na to priebežne spomenul. Čaute, pekný deň!